Už to nahráva? Zaostril si to, Milan? Neviem, asi to zaostril samé. No, mal si to radšej zaostriť, neviem. Toto som ja a moje raňajky. Najlepšie sú tieto párky. Tieto párky sú veľmi dobré. Toto je Siki. Tu je Fifo. Tam je tady. Tuším, budem taký plný, že to ani nezjem. A podľa biblického podobenstva nazbieralo sa ešte 12 košov plných odrobín. Áno. Našťastie v našom prípade je košov viac ako toho samotného jedla. Najprv som mal pomarančový džús, potom som presedlal na mrazenú vodu. Ktorá bola kedy čajom. Áno. Pečeným párkom sa najviac hodí mrazená voda. Ale máme tu aj chladničku. Áno, máme aj chladničku. Ale už sa nám zamrzáva objektív, takže sa lučíme. Dovidenia.